Zdravím vás, priatelia. Dneska som bol na trhu v Nemecku a podarili sa mi kúpiť nejaké zase drobnosti, ako nie je to žiadny prevrat, ale lepšie ako klincom do oka, ako sa hovorí, alebo okom do klinca. Takže začneme hneď taniery. Máme tu prekrásny Luftwaffe tanier, krásne značený 941. Bohužiaľ ten stav už nie je úplne najlepší, bol hodne používaný. Je dosť odratý, tanier bude inakšie na predaj. Máme tu ďalšie dva Wehrmacht taniery, tieto sú už vo mnoho lepšom stave. Tu môžeme vidieť napríklad pri výrobe niekto proste pretrel po tej farbe a tú farbu rozmazal. Je to zaujímavé, je to taká zaujímavá vada výrobná. A taniere, samozrejme, tieto Wehrmacht vo mnoho lepšom stave, je to len špinavé, ale sú naozaj, tieto Wehrmacht taniere sú veľmi pekné. Krásne značené, naozaj v veľmi peknom stave. A potom tu máme zmrzlíka. Zmrzlík je neznačený, ten ešte musím pozrieť, či ho mám, či nemám. Ak ho mám, tak bude na predaj, musím zistiť ešte. Ale takisto môžeme vidieť, že má krásne zachovalé vlastne to striebrenie ešte, lebo tých zmrzlíkov takto zachovali ich je určite menej, aby som povedal, že možno, že nejakých 20% má takto zachovalé striebrenie, 80% sú väčšinou čierne, alebo majú sivé, alebo sú zoxidované a tak ďalej. Podľa mojich skúseností. Potom tu máme peknú pracku Wehrmacht v relatívne ešte zachovalom stave, s jazykom, nie až tak moc nosená, krásne značená, IK 1942. A tu máme krásny výrobcu Julius Kremp 1942, inak ešte zaujímavé, že tá pracka má jazyk, aj v 42. vtedy sa v podstate už v 42. sa už prestávali tie jazyky úplne vyrábať a niektoré fabriky, teda niektorí výrobcovia už aj v 41. prestávali tie jazyky vyrábať, aby sa v podstate kvôli šetreniu a nemalo to až taký nejakú takú funkciu reálnu, ktorú ten jazyk, ktorá bola nejaká dôležitá, že keby bez toho teda respektíve nebola tak dôležitá, aby ten jazyk tam musel byť na tej pracke. Potom tu máme krásnu medailu za Sudety, pozrieme si ešte etujku, tá je naozaj tiež vo veľmi peknom stave. Máme tu výrobcu Dassler & Sohn München. Medaila má zapínanie, je naozaj v krásnom stave. Je to medaila za Sudety, za obsadenie Sudiet. Hitler to dal vyrobiť v podstate dosť veľkých množstvách, pretože to dával každému vojakovi, ktorý sa podielal na obsadení Sudiet a bolo to vtedy dosť taká významná udalosť. 1. október 1938 a tu môžeme vidieť aj, že v podstate ten druhý chlap, vlastne námet tej medaile, že ten druhý chlap ako keby má roztrhnuté puta, je oslobodený a chytá sa vlastne tej nacistickej vlajky. Naci. Teda Nemci mu priniesli teda tomu človeku nejakú slobodu, teda v rámci možností a tej doby, no. Aj keď myslím, že v Československu bola väčšia sloboda ako v Nemecku, ale to už je diskutabilné, samozrejme, o tom sa nemusím baviť. Chcem ešte natočiť tieto dva foťáky, pretože síce to nie sú vojenské veci, ale tento Kodak Retina je v podstate civilný foťák, ale používali ho aj v podstate nemecká propaganda, čiže Wehrmacht, Luftwaffe, no v podstate to bolo, myslím, že všetko pod propagandou, čiže oni nemali nejak vlastné foťaky, kamery a tak ďalej, ale používali v podstate civilné veci. Tieto foťaky sa začali vyrábať okolo, myslím, roku 1934, aby som nekecal, nie som si úplne istý, ale nejak v podstate do druhej svetovej vojny. Čiže videl som už aj, myslím, že na jednej alebo dvoch fotkách, kedy reálne naozaj tieto foťáky mali nemeckí propagandisti na krku. Tieto Kodaky Retiny, oni boli veľmi praktické, dobré a funkčné, aj kvalitné. Potom tu máme troška zložitejšiu mašinku. Aj toto som už videl na jednej, neviem, či myslím, že dokonca mám jednu takú fotku, kde ten nemecký člen propagandy fotí s touto kamerou. Tu môžeme napríklad vidieť DRGM, že ríšsky patent, čiže tá kamera bola, myslím, že tieto kamery boli vyrábané medzi 1930 až nejak na 38 sa asi prestali vyrábať, ale neviem už tie úplne ročníky, ale viem, že sú to v podstate 30. roky kamera.
Rolleiflex. Tá kamera je naozaj v prekrásnom stave. Môžeme vidieť, že naozaj nádherná zachovala. Na to, že v podstate tá kamera má 80 respektíve už 90 rokov. A ako som hovoril, vlastne s týmito kamerami Nemci, propagandisti točili na fronte a či už aj doma a tak ďalej. Čiže v podstate obidve kamery sú predvojnové, ktoré používali aj Nemci z druhú svetovú vojnu. Tak priatelia, ďakujem za pozornosť a prajem ešte peknú nedeľu.